Vítam vás pri novom videu a dneska si dáme opening 20 boxov, 6 big boxov. A keď niekto hrá dlhšie, tak vie, že tu sú tieto Champion Challenge a v tom získavate big boxy. Tak poďme na to. Prvý box, nič. Chcem najviac na Nitu, lebo Nita zakúpiť tiež na max. A laglo sa to. Bola tam Luka Mexík. Toto blbosti. A na mojom hlavnom, jak som vám už ukazoval, myslím im, alebo ne, toto je môj hlavný účet. A keď tam minule bola 30, tak tam je 31 a padol mi Sprout. Takže ja som mal najprv Roborumble, pár tiketov, išiel som hrať za 10, mal som 5 minút 45 sekúnd, získal som 5 boxikov, otvorím si, chcel som Star Power, lebo mám Shelly na max. A otvorím si 3 boxy. A naposledný, na ten druhý box, čo tam bude? Samozrejme, že tam je Sprout a nie tam Star Power. A na posledný box mi ešte padlo to Star Power, myslím. Alebo neviem. A ja som natočil 101 boxov opening, len mi sa to neuložilo. Padol mi tam Rico, Rosa, Poco hneď na začiatku a ja som neotvoril 18 boxov, lebo som chcel to dotočiť, ale neuložilo sa mi to. A už som si otvoril tie Brawl boxy. Na nic nepadol ani jeden PowerPoint, super. Není v šope. Samozrejme, že není. A otvoríme si ešte tie big boxy. 101. Barley 10. Jesse 14. Frank 16. OK. Docela dobrý big box. 25 coinov. Ľudia, je tu Brawler. Aha, to je Star Power. Super. Škoda. Prosím, ešte jedna. Ani neviem, čo tam bolo. 79 coinov. Jackie 13. Max 20. BB 30. Super. 47. Poco. Mortis. Jesse. 200 labu tokenov. Škoda. Škoda, že tam nič nepadlo, ale mám obidve Star Powery, juchu. Jej. Mám obidve Star Powery. Škoda, ja som bol tak šťastný, že tam... Ja som čakal, že sa tam začne točiť Leon a mne sa to nejak laglo teraz. Ja som sa tešil, že sa tam začne točiť toto, alebo toto. A ne, ono to je Star Power, juhuhuhu. Hrozné. Tak toto bolo asi celé video. A ja vám prestrihnem jednu častku, kde sa pripojím na hlavný účet. Tak zatiaľ čus, čus. Tak som späť. Pripojil som sa cez Supercell ID na hlavný. A som na tom istom mobile, iba cez Supercell ID. A mám tu Sprouta. Áno, mám Sprouta na tomto účte. Môžeme si s ním dať ešte jednu hru. A tak môžeme ísť ešte jednu hru so Sproutíkom. Chcem si ho dať čo najskôr na ten 10. rank, lebo je to úžasný brawler. Mal som ešte tých pár boxov, čo som vám hovoril a nejak sa to laglo. A som veľmi rád za Sprouta, som si ho stihol aj upgradenúť. Bolo mi z tých boxov, čo som ešte mal, lebo som mal 200 týchto tokenov plných. Tak mi stihol ešte padnúť na ňo PowerPointy na Sproutička. A som veľmi za to rád. Sprout bol môj druhý, tretí vysnívaný brawler. Prvý je Leon, druhý je Crow, až potom je Sprout a už mám vlastne iba dvoch. Už mám iba
Leona krv ani moc nemusím. Či krv a moc nemusím, ale Leona najlepšie brawler na svete. Závidím Neptunixovi, že ho má. To bolo asi celé video. Tak, džus.